stránky značky Nike a vítajte pri novom videjku. Bude to znovu na hru Shakes and Fidget. A zabudol som, lebo je tu Nike Man a tak ideme na to, takže sme znovu na svete 3. Toto je potom mám Diablo. Zautočím na ňo, tak dosť málo mu oberám, lebo ja mám strašne zlú zbraň, ale aj tak ma nedá. No a prepáčte, že som v predošlých dieloch zabudol dať intro, ale to som vážne zabudol, dobre. Ideme na svet 11, tu sme teraz. To bol môj kamoš, ktorý už tiež prestal hrať. Je takisto dobrý ako ja dokonca. Horší. No a dosť veľké šťastie. Dobre, to je tak. Hlavný klíč odboru, to je super. No, v ďalšom diele to určite bude ako myslím, že v Moncechu nikto neaktívny, preto hlavne hrám. A pošta, to je Foreign 359. Pozrite si jeho postavu. Sing tam. Ja opačne. Matknis. Signom. Postava je celkom dobrý. Podľa mňa. A ja mu držím palce, aby som mu daril. Takže ideme na svet 7. Tam je to takto. Toto by sa zišlo na moju konek bundu a preto to kupujeme. Ej. Ja som to schudobný, takže kde si? Tu si. No, už máš aspoň niečo, dobre? Vyhral som a ideme do podzemí na temného jazdca. Keby sa mi už konečne podarilo. No viem, že sa mi nepodarí, ale skúšať treba však. Za pokus nič nedá. To je tak. No a ideme na posledný svet, to je svet 1. Som v cechu Dead Eaters a no a vlastne to je takto. Točíme za 3 hodinky a zrovna som na drakových hladu. Tento diel bude trošku krátky, lebo ma nenapadlo, že by som mohol robiť, ale nechcem pridávať videa, lebo ja rád strašne točím videjka. Pozrieme sa na záchod. Tu mám Aur 7 a 275 zo 450. Toto by som tam zajtra hodím asi. To mi dá 25, to už bude 300. A tak keď sa mám zatiaľ dobré epiky, takže by som sa ich nejako zdávať nechcel. Hlavne tento a ja sa s vami zlúčim a uvidíme sa od ďalšieho videa. Ahoj!